Tak vás tu vítam, drahí moji milí, pri ďalšom videu. Rád by som vám povedal o možnostiach, akým spôsobom je možné pomaličky, postupne riešiť čokoľvek, čo vás momentálne trápi, a hlavne na srdiečku, na duši, na psychike, riešenie určitých pretlakov, tlakov, problémov, starostí, ktoré vás momentálne ťažia, ktoré vás momentálne trápia. Terapia, duchovná starostlivosť, duchovná pomoc je v poslednom období to, čo ľudia veľmi, veľmi hľadajú a vyhľadávajú, a potrebujú priamy činiteľ, potrebujú človeka, ktorému môžu odovzdať to, čo ich trápi. Môžu mu povedať to, čo by eventuálne inému nepovedali, alebo možno povedali, ale nedostanú tú formu tej pomoci, toho vypočutia, tej empatie, tej reflexie v takej pomoci a v takej podobe, aby vám sa uľavilo na duši, uľavilo na srdci, pomohlo vám to najviac, ako sa len dá. Prečo by ste o takúto pomoc alebo takúto duchovnú pomoc, duchovný rozhovor, liečivý rozhovor popýtali mňa? Venujem sa práci ľuďom viac ako 28 rokov a hlavne sa venujem práci v podobe rozhovoru, liečivého rozhovoru, duchovnej pomoci, duchovného coachingu, toho vedenia v tom smere a v tých rovinách, ktorých ľudia najčastejšie riešia svoje problémy. Najčastejšie ich riešia v sebe samotnom, emócie, zážitky, traumy, fóbie, smutok, akékoľvek obavy, a zároveň problémy a strachy v súvislosti s peniazmi, v súvislosti so vzťahmi, s prácou, so všetkým, čo ich momentálne ťaží a trápi. Niekedy sa stačí naozaj len vyrozprávať, stačí niekedy len dodať a podať to, čo vás trápi, do slov, vyrozprávať sa, a možno ak potrebujete aj riešenie, aj pomoc, tak je vám poskytnutá aj pomoc, aj riešenie v rámci pomoci, ale hlavne ten rozhovor, hlavne to vypočutie. Takže ak hľadáte takéto niečo, ak potrebujete takúto pomoc, tak moje 28-ročné skúsenosti v oblasti terapie, duchovnej starostlivosti, komunikácie s ľuďmi, mám za sebou tisícky a tisícky rozhovorov a pomoci takej, akú ľudia za ten čas potrebovali a potrebujú. No a mám aj dar reči, dar komunikácie, dar napojenia sa na pole človeka, takže v určitom zmysle nie je to len tá pomoc v nejakej rade, ale je to aj pomoc v určitom napojení, kde mi prichádzajú určité informácie, určité vodítka, ako vás smerovať, čo vám poradiť, ako vám pomôcť, kam posunúť vaše zmýšľanie, vnímanie, videnie toho svojho problému, tej svojej starosti a toho, čo vás momentálne trápi. Ak je toto to, čo hľadáte, ak je toto, čo by ste potrebovali momentálne s tým pomôcť, napíšte mi do komentárov alebo mi rovno zavolajte. No a určitým spôsobom si dohodneme rozhovor, stretnutie, či online, takto cez video, naživo, alebo osobne u nás v Centre Liečivá cesta v Košiciach. Teším sa na vás, želám vám krásny útorok a všetko dobré, a verím, že i toto video vám bude mnohom nápomocné. Krásny deň a svetlo a slnko v duši. Držte sa mi krásne.